Takže čaute ľudia pri mojom prvom let's playerovskom videu The Sims 3. Takže možno, že dneska budem trochu failovať, pretože je to moje prvé video a začíname hrať The Sims 3. Kedy sa to už načíta. No, už sme tu. Takže môj simik je práve v práci. Pracuje ako policajt. Tu máme dom. Takýto ten maličký pidi domček. Ešte sa nedočítajú. No, už to je. Takže máme tu takýto veľký Citroen auto. Potom máme bežiaci stroj. Tu je to kúpeľňa. Teda, to už vidíte, to nemusím hovoriť. Nemám bohvie ako ešte zariadil, pretože nebývam bohviak, ale obývačku som si teraz zariadil preto, lebo ako v hre som zachránil nejakú ženu, nejakú staršiu a už som dokončil. A ponúkla mi za to 2000 eur, tak som to prijal a tak som si zariadil obývačku. Poďme to trošku zrýchliť. Noviny mu dáme počkať. Recyklovať. Takže čo som také zle spravil? Takže zobrazíme si štatistiky. Dáme ho nájsť. Pretože je veľmi hladný. Väčšinou dávam rýchle jedlo, ale dopočul som sa, že Roy sa z toho veľmi priberá, tak ho dávam aj cvičiť. Potom mu dáme ešte použiť ukvidiť. Hygiena. Potom musíme ho dať ešte osprchovať, pretože mohol by nám veľmi smrdieť a to by nebolo veľmi dobre pre našich kamarátov. A tak. Vidíte, celoživotné pranie simika je ako medzinárodný superagent, áno. Hygiena. Tak nám sa pôjde. Vyspíme sa. A potom ho dáme cvičiť. Chcel som, aby sa mu zvyšovalo to šťastie a tak som mu dal dosť veľa vecí, ale jísť bystru, to sa mi ešte nepodarilo, pretože nemal som na to čas zatiaľ. Trošku taký retardovaný. Vreští. No takže čo mu potom dáme zrobiť? Dáme ho nájsť. Čo ja viem, no, pôjde základný tréning a prekonať sám sebe. Potom budeme jesť, potom zase na vecko. Použiť. No takže keby ste chceli nejako aby som ďalej natáčal, keby sa vám náhodou páčilo toto video, tak by ste mi mohli dať aj like. Nie, že by som o to nejako veľmi prosil, alebo tak. Ale tak, moje prvé video, tak trošku som strnulý a určite by ma aj potešil aj odber. A čo k tomu ešte povedať? Zrýchlime. Tempo. Veľmi sa mi nepáči to auto, ten veľký Citroen. Pretože je také príliš staromódne. Chcel som zbaliť jednu holku vedľa, tu, v tomto dome. Ale potom som zistil, že to je nejaká stará babička, ktorá je vdova. Takže sa mi to nejako nepodarilo. A raz keď som, poviem takú príhodu, raz keď som sa to snažil toto tu zariadiť, tieto svetla, tak som tu dal toľko svetiel, že potom sa mi nezvyšili peniaze na jedlo, lebo bolo tu asi
4-krát viac svetiel, než tu je teraz. Bolo to aj tie veľké lampy. A stalo mi $5 na celý deň, takže to sa nedalo ani nájsť, ani nič. Takže asi tak. Fúha. No. Milujem skopávanie tých pelikánov aj trpaslíkov. A potom onedlho pôjdem do práce. Musím dať ešte osprchovať. Uklidí to a... Či to je trénovať niekoho? Nie. No, do rána cvičí. Dobre, takže ide sa najesť. Aha, hrozne smrdí. To mi nechceš povedať, že takto ideš do práce. Fúha, tak to bude, ale... No. Škoda, že si môžeme pozerať na ňo, ako pracuje. Noviny nám prišli. Recyklovať. Potom ho čo ja vám dáme, že... Dať si snídania. Wafle, livanečky, wafle, livanečky. Livanečky sú vlastnejšie, takže dáme livanečky. Lívance. Fúha. Tak, čo k tomu ešte povedať? Moje prvé video. Takže, keď chcete, aby som ďalej natáčať, tak prosím vás, teda, nie prosím vás, ale mohli by ste dať like, alebo možno aj odber. A tak sa s vami tak za prvý diel lúčim, takže čaute.